Hej, to som ja. Ja tu natáčam teraz na tomto koncerte a obávam sa, že ma vôbec nebudeš vidieť, pretože nechcem, aby ma ľudia tu fotografovali alebo ma niekto natáčal. So, here I am. Chcem ti povedať, že ťa veľmi ľúbim a I miss you so much. A s Maxikom sme máme super. A dneska sme mali perfektný deň u Lubina. A ľubím sa, aby som k nemu prišla na narodeniny 14. myslím, alebo 15. I don't think so, pretože budem busy. A ešte zajtra ideme k Lubinovi. A mi chce ukázať ten ich, tam, kde by sme mali mať svadbu, ten hotel, alebo čo sa tam prenajíma. A to je asi tak všetko. Prajeme ti nádherný večer. And I love you more than you think. Ahojky, chlapci.